To, čo budeme dneska hovoriť, má malú nápovedu. Pre ľudí, ktorí sú starší ako 30 rokov, to bude táto. Pre ľudí, ktorí sú mladší ako 30 rokov, to bude táto. O čom je teda reč? Je to o novej BR-kovej hre. Ja viem, už ich je plný trh a stále ich pribúda, stále ich aj pribúdať bude. Toto má však trošku iné zloženie. V podstate neliší sa ničím extra, ale sú tam malé odlišnosti, ktoré môžu niektorých fanúšikov práve tieto spomenuté nápovedy trošku nakopnúť k tomu, že si vyskúšajú túto hru. Je síce zatiaľ iba v close beta, ale ja si myslím, že na vyskúšanie stojí a nie až taký veľký problém získať ten kľúč. Stačí o ňo teda požiadať, nie konkrétne mňa, ale developerov. O čom je teda reč? No predsa o... Takže jedná sa o Fracturelands. Je to, ako som spomínal, je to nová hra. Zatiaľ je to len v zavretej bete, to znamená, že pokiaľ sa tam chcete dostať, potrebujete na to kľúč, ktorý dá sa vyžiadať od developerov. Ja som našiel túto hru len čisto náhodou, keď som proste listoval cez Twitter a cez BR-kové hry, ktoré majú výsť momentálne teraz. S tým, že developeri samotní majú na stránke napísané, že aj keď beta je uzavretá, stále príjmajú nových členov, respektíve stále príjmajú nových hráčov, ktorí majú záujem si to vyskúšať. To znamená, že im napíšete na ich stránku a myslím, že do 2 hodín som mal od nich odpoveď s tým, že teda ma pozývajú do zavretej bety, s tým, že mi poslali aj kľúč, pretože je na to potrebný. Je to normálne na Steam, takže nie je problém si to nainštalovať, nie je to nejaká extrémne veľká hra, hovorím. Je to len zavretá beta, takže treba očakávať, že tá hra ešte nie je dokončená. Je tam strašne veľa práce na nej. Oni v podstate potrebujú nejaký ten prvotný feedback na to, že čo je dobré, čo je zlé, pretože veľmi veľa vecí je tam spravených ešte do surovo, čo sa týka textúr a tak ďalej. Ale hra je zaujímavá tým, že naozaj sa podobá na postapokalyptickú budúcnosť, niečo ako bol kedysi Mad Max, veľmi, veľmi slávny film, ktorý teraz dostal nejaké, dá sa povedať, takéže pokračovanie, ako bolo Fury Road, čo som spomínal pre tie mladšie ročníky. S tým, že pre vás ultimátna vec bude mať auto, pretože bez auta sa v podstate na tejto mape nebudete ani vedieť pohybovať. Nie, že by ste sa teda nevedeli, ale potrebujete naozaj to auto, aby ste prešli tú mapu. Je to klasicky, je to jedna mapa, na ktorej sa spávne určitý počet hráčov. V zavretej bete je to zatiaľ bohužiaľ len 15, ale tie hry netrvajú nejako extra dlho, ide to dosť rýchlo, takže nie je tam s tým problém a jednoducho posledný vyhráva s tým, že vy okrem toho, že si teda lutíte zbranie, vylepšujete si zbranie, tak samozrejme vylepšujete aj svoje auto, nejaký ten pancier na dvere, nejaký ten jet fuel, máte tam vylepšené vytúnené kolesa, máte tam proste prostriedky na to, aby ste si to auto vylepšovali, pretože to auto je váš dopravný prostriedok a záchranca, ktorý vás chráni pred určitou piesočnou búrkou, ktorá by vás v opačnom prípade zabila. S tým, že čo sa týka tých zbraní, je tam trošku, ten loot nie je problém, je tam trošku chaos v tom, že ako osadzovať ktoré zásobníky a tak, pretože nie každá tá zbraň má rozdelený, čo sa týka grafikón, respektíve tú ikonu toho či už zameriavača, alebo zásobníku, alebo tak, oni sú všetky rovnaké, rozdelené sú len na základe písmen, takže trošku sa treba v tom zorientovať, ale potom to ide veľmi jednoducho, dá sa to osadzovať automaticky kliknutím na tú ikonu a na vás sama skočí na tú zbraň, s tým, že pokiaľ máte teda nejak nasetovaný svoj armor, tak môžete si to obmieniať. Ďalšou výhodou je, že môžete používať zásoby, ktoré máte, môžete dávať do kufru auta, tak to znamená, že pokiaľ toho máte viacej, tak stále môžete tie zásoby si dávať do toho auta na to, že keď budete používať neskôr, poprípade keď nájdete nejakú inú zbraň, aby ste nemuseli vyhadzovať ten inventár, ktorý máte, dajme tomu na tom opasku, pretože tam nie sú ruksaky, tak si to môžete vyzvinúť z auta a môžete pokračovať ďalej. Čo sa týka základných informácií, pôjdeme sa pozrieť na ich Twitter, na ich stránku a povieme si viacej o tom, že kedy budú fungovať servery a ako teda získať ten kľúč. Čo sa týka teda samotnej stránky, ja dole pod videom samozrejme nechám aj link na to, aby ste si to mohli pozrieť, pokiaľ by ste mali záujem. Je tu jednoducho, máte tu pozvánku na tú zavretú betu, s tým, že tu máte nejaké informácie. Hovorím, zavretá beta, ktorá ešte potrebuje veľa práce. Trošku nevýhoda je v tom, že tie servery nejdú stále live. Jednoducho sú tam určité časy, kedy musíte vystihnúť, kedy tie servery budú live, aby ste si to mohli zahrať. Zatiaľ nie sú pustené naplno, takže toto trošku si myslím, že nedotiahli, pretože ľudia, ktorí si to chcú vyskúšať, tak naposledy ja som musel čakať viac ako týždeň, kým som sa k tomu dostal. Aj teraz tie servery sú zapnuté časie ešte len kvôli tomu, že momentálne teraz prebieha
herná konferencia E3 v Los Angeles a práve kvôli tomu, že oni tam majú nejaký ten, tie announcementy, nejaký ten talk a nejaký tú prezentačku, tak kvôli tomu púšťajú tie servere častejšie. Ale dúfam, že časom to pôjde viac a viac k lepšiemu a bude tam aj viacej hráčov. Zatiaľ tých informácií nie je veľmi veľa. Čo sa týka, keď prídete do samotnej hry, to menu neposkytuje veľa možností, nie je tá modifikácia auta, postava tak, ale to všetko časom určite príde. Prečo si myslím, že by táto hra mohla zaujať? Mám taký pocit, že nie je to taký ten klasický štýl, dajme tomu, že idete čisto len so zbraňou. Musíte sa proste starať aj o to svoje auto, to auto tam môžete opravať a tak. Je to trošku rýchlejšie, je to niečo na štýl Hízy, kde máte to vozidlo naozaj k tomu, aby vám to dopomohlo k víťazstvu a príde mi to trošku zábavne, že trošku rýchlejšie. Je to, čo sa týka napríklad, keby som porovnal s PUBG, tak je to viacej akčné. Hovorím, zatiaľ tam chýba len tých ľudí viacej, ale to musíme časom, to časom uvidíme. Nemôžeme to teraz posudzovať len podľa tej bety. Tá beta je čisto len na to, aby sa odzrkadlilo, že či to má nejaký ten dobrý úmysel, respektíve či má tá hra šancu sa chytiť. Ja si myslím, že určite áno, ja som ho skúšal zatiaľ iba dvakrát a naozaj sa mi to celkom páčilo. Určite hodím aj nejaký gameplay, keď sa mi podarí chytiť nejaké servere live, takže to je ohľadne tejto hry. Keby ste chceli kľúče, tak určite treba ísť na Twitter. V Amerike viacej používa ten Twitter ako Facebook, tak preto spomínam priamo ich Twitter. Teraz, ako je tam tá konferencia, ako som spomínal, tu môžete vidieť, rozdávajú nejaké kľúče. Musíte byť rýchli, tie kľúče sú zadarmo, nie sú platené. Môžete získať ten prístup k tej hry, ale nie je to podmienené tým, že jednoducho musíte sedieť na Twitteri a čakať, kedy oni tam posunú nejaké kľúče. Ako som spomínal, stačí im napísať na tú close betu a mne možno aj menej ako 2 hodiny trvalo, pokiaľ mi odpísali. Hovorím, jediný problém sú akurát tie servere, ktoré nie sú spustené live, ale dúfam, že po tejto konferencii začnú na tom viacej pracovať a máme tu novú konkurenciu, čo sa týka berkových hier, čo je len dobré, pretože ako som spomínal, čím viacej konkurencie, tým viacej sa developeri musia snažiť, tým viacej musia tie hry doľaďovať, vyľaďovať, optimalizovať. Ja som nepostrehol žiadne nejaké FPS dropy, alebo takže by bola nejako náročná, napriek tomu, ako to vyzeralo, ale hovorím, nebolo tam strašne veľa tých textúr, alebo tak, napriek tomu tá celková, tá krajina pôsobila už relatívne fajn na to, čo má znázorňovať, takže za mňa určite palec hore. Určite tejto hre šancu dám a určite budem hrať trošku častejšie, len uvidíme, kedy budú tie servere. Keby ste mali nejaké pripomienky, otázky alebo tak, ako vždycky na konci môjho videa hovorím, tak kľudne to dáte dole do komentov, budem len rád. No a ja som zvedavý, že či sa mi podarí získať nejaký ten gameplay, aby sme potom si ukázali trošku viacej z tej hry, že čo a ako vyzerá a či vás to vôbec bude zaujímať, respektíve samotnú hráčsku komunitu, že či to bude mať úspech, alebo to bude zahrabané na začiatku. U mňa určite pozitívum, takže ja som veľmi rád. OK, to je odo mňa všetko, díky za sledovanie tohto videa a dúfam, že sa vidím pri ďalšom. Čau. To je vše, přátelé? To je, to mám přece říct ja? Tak to řekni! To je konec.